Svätý Marek Asketik hovorí, kto pod vyjadrovaním pochval podsúva klebety a zneúctenia, toho nemôžu pochopiť jednoduchí ľudia. Podobá sa na toho, kto pod zdaním pokory ukrýva ctibažnosť. Takýto sa dlho chytrácky pokúšajú ukrývať pravdu pod klamstvom, až napokon sa dostanú do vleku svojich skutočných mravov, čo sa odhalí v ich skutkoch. Hlbšie uvažovanie nad týmto jednoduchým poučením má silný dopad na život človeka. Svätý Marek Asketik hovorí o niekoľkých skupinách ľudí. Do prvej patria tí, ktorí síce navonok oslavujú druhých, ale v srdci cítia voči ním nenávisť alebo iné zlehnutia. Niekedy sa tento stav srdca určitým spôsobom prejaví i v slovách, nech by už boli akokoľvek pochvalné. Nie je to potrebné viac rozvádzať, pretože každý z nás už pocítil štipľavosť takýchto slov. Do druhej skupiny patria tí, ktorí zakrývajú svoju pýchu vonkajšou maskou pokory. Táto póza iba stále viac živí ich vášeň. A v tretej skupine sú tí, ktorých svätý Marek Asketik nazýva jednoduchými. Teda tí, ktorí bolestne pocítia dopad konania ľudí oboch predchádzajúcich skupín. Svätý Marek Asketik však naznačuje, že všetko raz bude odhalené. Náš spasiteľ povedal, chráňte sa kvasu farizejov, čiže pokrytstva. Veď nič nie je skryté, čo by sa neodhalilo, a nič utajné, čo by sa neprezvedelo. Lebo čo ste povedali vo tme, bude počuť na svetle, a čo ste pošepli v izbách ducha, bude sa rozhlasovať zo striech. V týchto slovách je varovanie i útecha. Varovanie tým, ktorí skrývajú zlobu svojho srdca, pretože tento vnútorný stav bude prinesený na svetlo v čase súdu. Útecha patrí tým, ktorí musia teraz znášať utrpenie, spôsobené zlobou druhých, pretože tento súd im prinesie spravodlivosť. Nech nás toto poučenie teda pohne k skúmaniu srdca, aby sme v čase súdu sa nehanbili za žiadnu zlú vášeň, skrývajúcu sa v našom srdci.